Deportácie zo Slovenska v 42. roku nie je možné dostatočne pochopiť bez poznania situácie, v akej sa židovská komunita ocitla koncom roka 1941. Systematické vylúčovanie jej členov z politického, kultúrneho, sociálneho a predovšetkým hospodárskeho života sériou zákonov, nariadení a vyhlášok kruto dopadlo na 10 000 Židov a uvrhlo ich do stavu najväčšej biedy. Arizácie a likvidácie židovských podnikov, ako aj zákaz vykonávať rozličné povolania, spôsobili v židovskej komunite rozsiahle sociálne zmeny. Cielenou protižidovskou politikou sa tak reprezentantom vládnej moci na Slovensku podarilo do konca roka 1941 vytvoriť masu chudobných občanov zbavených možnosti obživy, odkázaných na pomoc štátu, ktorých považoval za svojich nepriateľov. V rovnakom čase sa však domácej vláde naskytla príležitosť zbaviť sa tejto záťaže, ktorú poskytli prebiehajúce deportácie z územia nacistického Nemecka. Môžeme usudzovať, aj keď predovšetkým na základe tvrdenia ministra vnútra Alexandra Macha, že o tejto otázke rokovali naši najvyšší predstavitelia už v októbri 1941 počas návštevy Jozefa Tissa u Adolfa Hitlera. Ide o vyjadrenie Alexandra Macha, ktoré urobil pred štátnou radou 26. marca 1942, keď citujem, povedal: "Pomocou Nemcov chceme sa zbaviť Židov. Najväčší krok sme urobili vtedy, keď sme boli v hlavnom stane u Führera." Na jeseň 1941 sa totiž riešila otázka vysťahovania Židov, slovenských štátnych príslušníkov z územia ríše, vrátane protektorátu a bývalého Rakúska, spolu s ostatnými do get na východe. Štátny podtajomník nacistického ministerstva zahraničných vecí Martin Luther preto 17. novembra 1941 napísal nemeckému vyslancovi v Bratislave Ludinovi, aby sa informoval u slovenskej vlády, či táto súhlasí s ich deportáciami, alebo si týchto Židov prevezme. Po vzájomných rokovaniach Ludin už 4. decembra 1941 mohol do Berlína oznámiť, že slovenská vláda, citujem, v zásade súhlasí s odsunom Židov slovenskej štátnej príslušnosti do východných get, musí však klásť dôraz na to, aby neboli ohrozené oprávnené slovenské nároky na hnuteľný i nehnuteľný majetok týchto Židov. Samotnú prípravu deportácií Židov zo Slovenska v januári, respektíve februári 1942 je však ťažké presne rekonštruovať. Nejasnou pritom ostáva otázka iniciatívy pri deportáciách. Ponúkli Židov nemeckej strane Slováci, alebo len reagovali na nemeckú žiadosť. Podľa niektorých zdrojov potom, čo Nemecko žiadalo zvýšiť kontingent slovenských pracovných síl v ríši, slovenský vládny splnomocnenec po dohode s prezidiálnym šéfom ministerstva vnútra Izidorom Kosom ponúkol zástupcovi ríšskeho ministerstva práce Zágerovi ako náhradu 20 000 Židov. Martin Luther v auguste 1942 však napísal, že po transportoch Židov z ríše sa stále prejavoval nedostatok pracovných síl. Nemecká strana sa preto obrátila na slovenskú vládu s požiadavkou na 20 000 židovských pracovných síl. Každopádne Luther 16. februára v 42. roku napísal do Bratislavy vyslancovi Ludinovi, že, citujem, v náväznosti na opatrenia konečného riešenia európskej židovskej otázky je nemecká vláda pripravená prevziať 20 000 mladých, silných slovenských Židov a presunúť ich na východ, kde pretrváva potreba pracovného nasadenia. Ako náhle bude predložený zásadný súhlas slovenskej vlády, poradca pre židovskú otázku ústne objasní podrobnosti. Koniec citátu. Vyslanec Ludin o niekoľko dní neskôr odpísal, že sa slovenská vláda návrhu s nadšením chopila a bolo možné začať s prípravnými prácami. Podľa už spomínanej Lutherovej správy z augusta 1942, citujem, na nadšený súhlas slovenskej vlády ríšsky vodca SS navrhol odsunúť na východ aj zvyšok slovenských Židov a dosiahnuť tak na Slovensku stav bez Židov. Slovenská vláda súhlasila s odtransportovaním všetkých Židov bez akéhokoľvek nemeckého nátlaku a prezident osobne s transportom súhlasil. Slovenská vláda okrem toho súhlasila so zaplatením 500 ríšskych mariek za každého evakuovaného Žida. Predseda vlády a minister zahraničných vecí Vojtech Tuka a minister vnútra Mach informovali vládu o deportáciách na jej zasadnutí 3. marca 1942. Tuka jednoducho oznámil, že ríšski vládni činitelia prejavili ochotu prevziať všetkých Židov, pričom určujú podmienku stratu štátneho občianstva. Minister Mach podal k tejto téme krátky referát a vláda to vzala na vedomie.
V otázke prípravy deportácií zo Slovenska na jar 42 je nutné spomenúť aj úlohu štátnej rady, ktorá síce v štáte nezohrávala kľúčovú úlohu z hľadiska zákonodárnej alebo výkonnej moci, ale jej členovia boli poprední slovenskí politickí predstavitelia. Už 6. marca 1942 vystúpil na jej zasadnutí Vojtech Tuka, kde povedal: Otázka Židov má byť vyriešená postupne vysťahovaním, a to do oblasti Ukrajiny. Už nám aj oznámili, kde majú byť umiestnení. Židia tým, že opustia územie nášho štátu, prestanú byť štátnymi občanmi Slovenskej republiky. Zároveň uviedol, že Slovenská republika je povinná s každým Židom odovzdať 500 ríšskych mariek. Aj štátna rada vlastne vzala toto vyhlásenie na vedomie a ďalej sa tým nezaoberala. S prípravami deportácií sa však nezačalo až po týchto vyhláseniach. Prípravy v skutočnosti bežali už niekoľko týždňov. Uveďme napríklad, Ministerstvo vnútra už 12. februára 1942 nariadilo previesť súpis všetkých Židov na Slovensku. Z pera rovnakého úradu pochádza viacero nariadení, ktoré mali uľahčiť organizáciu vysťahovania. 25. februára bola napríklad obmedzená možnosť Židov sťahovať sa. Deň pred odchodom prvého transportu zo Slovenska 25. marca ministerstvo obmedzilo cestovanie Židov a tak ďalej. Technická príprava vlakov začala už 5. marca. 26. marca 1942 rokovala o deportáciách opäť štátna rada. V rámci diskusie bol prečítaný návrh jej člena Jána Balka, ktorý si kládol viaceré dôležité otázky. Napríklad, či zodpovedá eticko-morálnym zásadám ústavy, aby pokrstených Židov, teda kresťanov, vydal slovenský štát za hranice tak ako Židov nepokrstených. Tiež si kladol otázku, na akom základe majú byť Židia zbavení občianstva, a obsiahlo sa zamýšľal nad hospodárskymi dopadmi deportácií. Židov však v tejto súvislosti chápal hlavne ako prostriedok na zaplnenie citeľnej medzery v národohospodárskom systéme Slovenskej republiky. Pozoruhodná je jeho pripomienka, či bola dohoda medzi Slovenskom a Nemeckom o deportáciách Židov uzavretá ako medzinárodná. Citujem: Takáto úmluva dla ústavy Slovenskej republiky má byť uzavretá prezidentom republiky, respektíve jeho zmocnencom. Pozoruhodná je reakcia Alexandra Macha. To vy máte právnici také slovíčka. My si to potom na základe medzinárodného práva dáme do poriadku. Dôležité je vyhrať vojnu. Nám idú Nemci vo všetkom po ruke. Keď budú vidieť, že my chceme kúsok papiera, tak ho dostaneme. Na toto ja dôraz nekladiem. Dôležité je, aby ten zákon o riešení otázky bol ten zákon o riešení otázky štátov-občianskej. To už je pred snemom. Len by som prosil, neklásť to ako podmienku. My túto akciu nezastavíme za žiadnu cenu. Postoj štátnej rady zhrnul Alexander Mach následovne. Každý člen štátnej rady, ktorý tejto otázke prehovoril, hovorí, že Židov sa máme zbaviť, ale tak, aby sme mohli obstáť pred históriou, a robili to preto podľa prírodzeného práva. Pán podpredseda snemu však povedal správne, že v časoch takýchto nemožno sa vždy pridržiavať presne písaného zákona. I v tejto otázke priznávam, že vo všetkom nebolo možné všetky tieto zákonné predpisy vziať do úvahy. Koniec citátu. Po skončení rozpravy sa nakoniec štátna rada rozhodla požiadať prezidenta republiky, aby žiadosti pokrstených Židov o výnimku vybavil alebo zamietol v dohľadnom čase. A štátna rada tiež rozhodla odporúčiť vláde, aby pri vyberaní Židov pre vysťahovanie vzala do úvahy hospodárske záujmy. Je teda zrejme, že príprava deportácií na Slovensku prebiehala na začiatku roka 1942 bez vážnejších prekážok a akákoľvek snaha zastaviť túto akciu troskotala na neochote slovenských činiteľov vidieť v Židoch viac ako škodcu a nepriateľa národa. Už v tom čase sa však ozývali hlasy, ktoré bez ohľadu na znalosti o skutočnom význame nemeckého konečného riešenia chápali, že Židom na východe hrozí fyzická likvidácia. Spomeňme napríklad vatikánskeho charge d'affaires Giuseppe Burzia, ktorý sa v období prípravy deportácií stretol a intervenoval u Vojtecha Tuku. Vatikán sám sa pokúsil zastaviť deportácie verbálnou nótou. V Slovenskej republike zo 14. marca 1942 na Slovensko prišiel vyslanec Karol Sidol z Ríma, ktorý sa stretol aj s Tisom, aj s Tukom. Nič z toho však deportácie nezastavilo. Doslova v predvečer deportácií sa slovenská vláda snažila postaviť ich na legálny základ. Alexander Mach preto 24. marca predostrel návrh ústavného zákona o vysťahovaní Židov na zasadnutí vlády, ktorý bol o deň neskôr, 25.3., odoslaný na prerokovanie snemu.
V liste predsedníctvu snemu Slovenskej republiky vláda žiadala, aby snem zákon čím skôr prerokoval, lebo, citujem, deportácie sa začnú v najbližších dňoch. Prvý transport s deportovanými pritom odišiel ešte v ten istý deň z Popradu. Tieto transporty vláda zatiaľ realizovala na základe paragrafu 22 tzv. Židovského kódexu. Vládny návrh ústavného zákona v podstate umožňoval deportovať úplne všetkých Židov na Slovensku, pričom strácali štátne občianstvo. Snem však túto predlohu v marci neprerokoval. Predseda snemu Martin Sokol po vojne o prijímaní zákona uviedol: Ja som tento návrh nedal hneď na prerokovanie a snažil som sa pri vyjednávaniach s Tukom docieliť potrebnú nápravu. Keď jeho snaha stroskotala, uvedomil si, že je potrebné, aby snem vládny návrh prerokoval, aby sa predišlo takto väčšiemu zlu, sú jeho slova. Zákon, ktorý nakoniec snem prijal 15. mája, umožňoval deportovať Židov zo Slovenska, pričom spätne legalizoval deportácie prebiehajúce už od konca marca. Zároveň však chránil určitú časť židovskej komunity pred vyvezením. Zákon podpísali ako Jozef Tiso, tak aj Vojtech Tuka, aj Martin Sokol. Len v krátkosti spomeniem, že vláda sa otázka deportácií venovala aj v nasledujúcich mesiacoch. Napríklad na zasadnutí v máji 42, keď sa Mach rozhodol, alebo sa dohodol s ministrom školstva a národnej osvety Jozefom Sivákom, že židovských učiteľov deportujú až po 31. júli 42. V júni vláda prerokovala návrh zákona o obmedzeniach Židov pri osvojení, ktorý bol potom následne odhlasovaný v sneme. Motivom bolo to, aby sa znemožnila pomoc Židom formou adopcie, čím by sa mohli vyhnúť deportácii. Doterajší výskum jasne dokazuje, že slovenská vláda nebola v prípade deportácií v roku 1942 vystavená žiadnemu nátlaku či hrozbám vydať slovenských Židov. Za zmienku stojí jediný prípad, keď nemecká strana prejavila nevôľu nad ich plynulosťou. Išlo o zrušenie transportu Židov, ktorý mal odísť 24. júna 1942 do Lublinu. Vyslanec Ľudy následne referoval do Berlína. Citujem: Evakuácia Židov zo Slovenska sa v tejto chvíli dostala na mŕtvý bod. V dôsledku cirkevných vplyvov a podplatením jednotlivých úradníkov dostalo asi 35 000 Židov zvláštnu legitimáciu, na základe ktorej nemusia byť evakuovaní. Predseda vlády Tuka si však predsa len želá pokračovať vo vysídľovaní Židov a prosí o podporu ostrým diplomatickým tlakom zo strany ríše. Koniec citátu. Štátny tajomník nacistického ministerstva zahraničných vecí Ernst von Weizsäcker Ľudinovi odpovedal v tom zmysle, že diplomatickú podporu žiadanú predsedom vlády Tukom, citujem, môžete poskytnúť tým spôsobom, že sa voči prezidentovi Tisovi príležitostne zmienite o tom, že zastavenie vysídľovania Židov a zvlášť vyňatie z odsunu tých v drôtovej správe spomínaných 35 000 by v Nemecku spôsobilo o to väčšie prekvapenie, že doterajšie spolupôsobenie Slovenska na židovskej otázke tu bolo veľmi cenené. Koniec citátu. V krátkosti by som sa zmienila o otázke, ktorá tu už bola spomínaná, a to je platenie za deportovaných Židov zo Slovenska. Prvú zmienku o nutnosti platiť za deportovaných Židov poznáme až zo zápisnice zo zasadnutia štátnej rady 6. marca 1942, keď predseda vlády Tuka uviedol, že Slovenská republika je povinná s každým Židom odovzdať 500 ríšskych mariek. Tento poplatok nemecká strana zdôvodňovala nákladmi na ubytovanie, stravovanie, ošatenie, preškolovanie vyvezených osôb. Aj keď Slovenská republika s touto požiadavkou súhlasila, nevyvíjala veľkú snahu zaplatiť Nemecku miliónové čiastky. Krátko pred začatím deportácií v marci 1942 štátny podtajomník Luther vyzval vyslanca Ľudina na iniciovanie ďalších krokov u slovenskej vlády, keďže sa blížil odchod prvých transportov z krajiny. Tuka však o niečo neskôr žiadal uzavretie medzištátnej zmluvy o deportovaní Židov, v ktorej by bolo jasne určené, že ríša Židov na Slovensko nevráti a nebude si robiť nároky na ich majetok. Dohodnuté pravidlo o zaplatení 500 ríšskych mariek, ako bolo povedané, sa tým však nemenilo. Hoci takáto zmluva nikdy nebola podpísaná, Nemci reagovali na situáciu 2 verbálnymi nótami z prelomu apríla a mája 1942. Kým v prvej žiadali slovenskú vládu, aby previedla platbu 500 ríšskych mariek za každého ríšou prevzatého Žida, v druhej zo začiatku mája 1942 potvrdili vyššie uvedené Tukové požiadavky. Nakoniec verbálnou nótou z 23. júna 1942 slovenská vláda konečne potvrdila svoju pripravenosť platiť 500 ríšskych mariek za každého deportovaného Žida.
V Bratislave sa konalo na túto tému v lete a na jeseň 42 niekoľko vzájomných rokovaní, ale až v septembri 42 bola konečne na 5. spoločnom rokovaní nemeckého a slovenského vládneho výboru v Bratislave uzavretá zmluva, obsahujúca povinnosť za deportovaných Židov naozaj zaplatiť. Skutočnosť, že Slovensko požadovanú sumu aj uhradilo, potvrdzuje list Ministerstva financií z decembra 1943 Ministerstvu zahraničných vecí, v ktorom sa hovorí: Slovenský štát mal zaplatiť 200 miliónov na várenkonto z titulu úhrady nákladov spojených s vysťahovaním Židov zo Slovenska. Ministerstvo financií sumu 200 miliónov korún uhradilo na várenkonto a Slovenská národná banka podľa hore uvedenej dohody poukázala protihodnotu v rižských markách príslušným nemeckým úradným miestam. Koniec citátu. Na záver by som ešte krátko spomenula osobu prezidenta Jozefa Tisa, ktorý ako predseda vlády a neskôr prezident Slovenskej republiky bez pochyby niesol zodpovednosť za systematické likvidovanie vplyvu židovskej komunity na Slovensku, a to už od počiatku existencie samostatného štátu. Jeho politická moc i autorita kňaza zohrávali dôležitú úlohu vo vývoji protižidovskej politiky, ale aj v jej vnímaní verejnosťou. Všetko, čo sme podnikli v židovskej otázke, vraví Tiso, zodpovedá láske k nášmu ľudu. Ide o zaistenie nerušeného rozvoja národa. Z rovnaké pozície vystupoval prezident Tiso aj v prípade deportácií v roku 1942. Pod heslo lásky k národu sa totiž môže vmestiť celá škála aj tých najbrutálnejších perzekučných opatrení. Už začiatkom marca 1942 v čase prípravy deportácií dostal Tiso 2 memorandá zo židovského prostredia. 5. marca sa na prezidenta obrátili spoločne Zväz židovských náboženských obcí Ješurun a Ústredná kancelária autonómnych ortodoxných židovských náboženských obcí na Slovensku. V ďalšom liste Zväzu rabínov, ktorý Tisovi osobne odovzdal rabín Armin Frieder v Bánovciach nad Bebravou, čítame: Toto opatrenie možno v zákone nazvať hodzakým menom a odôvodniť hodzakými pohnutkami. Ostáva skutkom, že za daných okolností znamená fyzické zničenie Židov na Slovensku. Tiso však na tieto výzvy vôbec neodpovedal. Rovnako u neho ostali bez odozvy aj negatívne reakcie Vatikánu na pripravované, prípadne prebiehajúce deportácie. Jeho postoj sa jasne odrážal aj na výnimkách, o ktorých rozhodoval na základe paragrafu 255 tzv. Židovského kódexu. Nedomnievam sa, že Tiso vnímal ako rozpor skutočnosť, že udelením výnimky poskytuje niektorému z príslušníkov židovskej menšiny ochranu proti štátu, ktorého bol prezidentom, a proti systému, ktorý sám vytváral. Tiso bol presvedčený o správnosti protižidovského postupu a necítil potrebu Židov ako takých chrániť. Výnimky boli prezidentovou odmenou za prospešnosť dotyčného jedinca, za to, že sa vzdal svojej viery, za možnosť finančne z neho profitovať. Hlavne keď uvážime napríklad výšku poplatkov, ktoré kancelária prezidenta vyžadovala. Absolútnu väčšinu prezidentských výnimiek dostali len Židia, ktorí konvertovali pred 14. marcom 1939. V povojnovom procese s vedúcim kancelárie prezidenta doktorom Neumannom sa dozvedáme: Rozhodovaciu právomoc si ponechal sám prezident. Nariadil mi urobiť zoznam došlých žiadostí o oslobodenie, v ktorom zozname podľa jeho priania boli rôzne rubriky o tom, kto je dotyčný žiadateľ, odkiaľ je, o čo žiada a z akých príčin. Tento zoznam si dal vždy predložiť a vlastnoručne do týchto zoznamov napísal svoje rozhodnutie. Od prípadu k prípadu dával prezident kancelárii príkaz zbierať od jednotlivých rezortov zoznamy osôb, ktoré sú v záujme verejnom a najmä hospodárskom potrebné z hľadiska toho, ktorého rezortu. Pri udeľovaní oslobodení bola vyrubovaná majetkovým pomerom primeraná dávka za úradný výkon, ktorá bola dosť vysoká, a to od 1000 korún až do 500 000. Koniec citátu. Ťažko som v krátkosti nespomenúť i známe vystúpenie Jozefa Tisa počas dožinkovej slávnosti v Holiči v auguste 1942, keď z jeho úst zaznelo, že láska k sebe je príkazom Božím. Bolo by to vyzeralo ešte horšie, keby sme sa neboli schopili včas, keby sme sa neboli od nich očistili a urobili sme tak podľa príkazu Božieho: Slovák, zhoď, zbav sa svojho škodcu. Jozef Tiso tak pred verejnosťou vysvetľoval alebo obhajoval deportácie, ktoré sa pomaly blížili k svojmu koncu. Pritom nezáleží, či v tejto chvíli vystupoval ako kňaz alebo prezident, pretože tieto pozície sú v jeho prípade len ťažko odlúčiteľné. Jozef Tiso však nikdy necítil zodpovednosť za svoj podiel na tragédii slovenských Židov. V roku 1942 odišlo zo Slovenska 57 transportov s asi 58 000 Židmi. Vo svojej reči pred Národným súdom však Jozef Tiso vo vzťahu k deportáciám povedal:
V tomto nemám žiadnej účasti a preto mne sa vina v tomto ohľade pripisovať nemôže. Ďakujem za pozornosť.